V predvečer Sviatku svätého Mikuláša námestie v Snine rozžiarilo vyzdobený a vysvietený stromček. Decembrovú atmosféru mestu vdýchla vianočná výzdoba. V kinosále Domu kultúry plné hľadisko predovšetkým malých divákov čakalo na príchod Mikuláša. Čakanie spríjemňoval kultúrny program pripravený miestnou základnou umeleckou školou. Na javisku bolo veselo, k deťom sa prihovárali šašovia, tancovalo sa, hralo sa na hudobné nástroje, zneli zvučné spevy. Stalo sa už tradíciou, že Mestské kultúrne osvetové stredisko pripravuje mikulášsky program pre malé deti a teda aj väčšie deti. Tieto vystúpenia sú pravidelne vypredané, deti sa na to veľmi tešia a myslím si, že má to takú správnu predvianočnú atmosféru. V priebehu dvoch vystúpení sa na pódiu vystriedalo 140 detí. Deti sa veľmi tešia na toto vystúpenie a predovšetkým malé deti, ktoré aj do tohto programu zapájame. Úžasné, krásne, deti boli bezprostredné, nápady vždy atraktívne a také, ktoré zaujali, ale trošku by som možno obecenstvu povedala, že zatlískajte viac, lebo tie deti si to zaslúžia. Vystupovali aj naše deti, veľmi sa nám to páčilo, chodíme každoročne a detičky boli zlatúčke. Veľmi, malé sa strašne páčilo, ne, veľmi na také podujatia a Martinko bol tiež spokojný. Sa nám to páči a... Ale chodíme hore každý rok, to dobré, dobrý program je a mali sa tešiť, že na vystúpenie. Na scéne nechýbal čert a anielici. Aj tí netrpezlivo čakali na Mikuláša, aby mu pomohli s darčekmi. Napätie stúpalo, keď sa rozozvučali sane. Vtedy sa už slova ujala Irenka Kurťáková. Plné hľadisko privolávalo Mikuláša. No tam prichádza Mikuláš. Zatlieskame Mikulášovi, privítame ho pomleskom. Za potlesku a obrovskej radosti deti sa Mikuláš posadil do svojho kresla a pustil sa do práce. Deti tohto obľúbeného svetca dobre poznajú. Červené má oblečenie, červenú čiapku s bielým cencúrcom. Bradu má bielu a plášť má červený. Mikuláska noc má v rodinách stále svoju tradíciu. My stále dodržiavame tradície, to znamená, že čistíme čižmy. Aj muž si musí vyčistiť čižmy, hoci nechce veľmi. A klasické darčeky do čižmičky sa dávajú. Čisté čižmy musia byť na balkóne a podobne. A čakáme ho na okne. Veselo, plno hračiek v čižmičkách. Balík plný sladkostí potešil všetky deti. Mikuláš sa rozlúčil s úprimným želaním. Všetkým deťom by som chcel popriať, aby ich mali doma radi. Nech im ide pekne v škole, nech majú veľa lásky a nech sa im splnia všetky tajné priania detské. Zo Sniny Iveta Buraľová.